Počuli ste niekedy o Šamote? Jedná sa o okrajovú časť Šamorína. Hlavnou výhodou tejto lokality je rýchle napojenie na R7, vďaka čomu viete byť v Bratislave za krásnych 15 minút. A práve v tejto lokalite si dnes ukážeme dva byty na predaj. Nachádzajú sa v tejto krásnej novostavbe, jeden na spodku s predzahradkou a ďalší na samom vrchu s balkónom. Poďme si ich ukázať. Obidva byty majú rovnakú výmeru, 83,5 m2, čím sa radia medzi väčšie trojizbáky. Byty sa aktuálne nachádzajú v štádiu holobyt, čo sa dá samozrejme zmeniť a za 15 000 vám to developer vie dorobiť do štandardu podľa vašich predstav. Samozrejmosťou je aj parkovacie miesto v cene. Za malý poplatok si viete dokúpiť druhé a tiež dostanete k bytu pivničnú kopku, ktorá je murovaná a osvetlená. Výhodou tohto bytu je aj samostatná kuchyňa, ktorá je dnes už skoro vzácnosťou ako pravidlom, z ktorej sa dostanete na priestranú 5-metrovú loďiu, kde si viete vychutnať rannú kávu. Byt je vykurovaný pomocou elektrického podlahového kúrenia. Termostaty sa nachádzajú v každej izbe, takže si viete teplotu regulovať podľa svojich preferencií a potrieb. V byte sa tiež nachádzajú takéto rekuperačné jednotky, ktoré sa vám postarajú o čistý vzduch. No a na záver informácia, ktorá vás všetkých bude zaujímať asi najviac. A to je cena. Tento byt v štádiu holobyt viete kúpiť za 191 000. S tým, že viete doplatiť 15 000 na to, aby to bolo dokončené podľa vašich predstav, alebo si to viete dorobiť vlastnými rukami alebo svojimi známymi firmami, ako už len uznáte za vhodné. Zaujala vás táto ponuka? Tak sa mi ozvite formou správy alebo na hociktorý z kontaktov pod týmto videom a dohodneme si obliadku. Budem sa na vás tešiť.